Dnes, 10. októbra, má narodeniny Vašo Patejdl. Jubilejné narodeniny. Našiel som v mojom archíve jednu spomienku z roku 2019 z muzikálového festivalu Jozefa Bednárika v Kúpeľoch Sliač, kde som s pánom kolegom Mikim Michelčíkom moderoval program, v ktorom sme spomínali na básnika Jozefa Urbana. Ako hosť si prišiel na neho zaspomínať aj Vašo, ktorý bol na tomto festivale ocenený cenou Tabuľa muzikálovej slávy a rozhovoril sa aj o vzniku legendárnej piesne Voda, čo ma drží nad vodou. Milý Vašo, keď už máš teda dnes to svoje životné jubileum, dovoľ mi takto na diaľku, tam hore, popriať všetko najlepšie a poďakovať sa za všetko to krásne, čo si nám tu svojou hudobnou tvorbou zanechal. Ja si pamätám, hrali sme jednu svadbu, alebo niečo to bolo v školskej jedálni gymnázia a vtedy ty si došiel, chlapci, ja mám jedno CDčko, to je Fontána pre Zuzana trojka, tam je jedna pieseň, Jožo tam písal text, toto bude hit, a my, že Zuzanko, ty zase vymýšľaš, toto bude hit, ja vám hovorím, ja si pamätám ako dnes, a bola to pieseň Voda, čo ma drží nad vodou, a o tej, a nie o tej nám už teraz príde viac povedať Vašo Patejdl, ktorého pozývame sem na pódium, a sme radi, že je tu s nami a že vôbec táto pieseň vznikla. Uvedol som radšej ja, lebo Jožo Patejdl, že bol... Učeším na dôvode. Na keľo škole si sadník na škole? Poď. Čiže... Ty si robil Fontány pre Zuzanu jednotku, dvojku s Borisom Filanom. To bola už takzvaná zašitá spolupráca. Každý vedel zhruba, čo od toho Filana môžu čakať. A zrazu prišiel Jožo Urban, Fontána pre Zuzana trojka. Nebola trošku obava, že čo z toho bude? No, obava, nebola obava, no hlavný problém bol, že Borisovi sa už nechcelo, už hovorili, že proste už toho má dosť, tak sme hľadali niekoho, kto by ho zastúpil rovnoceného. No a už ja teraz presne neviem, či to bol Miki Michelčík, tak ste Jožka doporučil, no ale nebola to obava, lebo vlastne celá hudba vznikala na hotové texty, čiže ja som sa nebál toho, že to bude zle, lebo ja som dostal text a bolo to výborné, takže nebolo čo robiť, na tom to opísala a bolo. Ako je jasné, že Voda, čo ma drží nad vodou, je skvelá pieseň po hudobnej stránke, vystavaná a tak ďalej, má skvelý text. Samozrejme, že jej v úvodzovkách smutnú slova zmysle pomohlo to, že vlastne ju sprevádzal aj ten sled tragické udalosti, ktoré boli či už zo strany Joža Ráža a Joža Urbana, ale napriek tomu je to pieseň, ktorá má obrovský hitový potenciál. Dokonca aj Radko to sám už uznal, keď ju počul ešte predtým, keď vôbec bola v médiách. Ale keď si teda tú hudbu na ten text skladal, po tých hrozne dobrých vlasoch, ak nie si moja z tej druhej prvej Fontány, mal si pocit, že toto naozaj bude hit, že toto sa takto preslávi? No, čekám dokonca, pozor. Ja som to musel tak urobiť, lebo my sme na Fontánu trojku oslovili aj Joža Ráža, aby nám zase zaspieval titulnú pesničku. A on povedal, no dobre, ale musíš napísať lepšiu pesničku, než to dnes si moja. Tak som to musel dať, samozrejme, vďaka. Nebola iná možnosť. Nebola iná možnosť. A určite, no, trvalo mi to, dá sa povedať, naozaj dosť 3 mesiace som na tom robil. A kým som s tým bol nakoniec spokojný a kým to aj potom... Som rád, že to Jožo ešte, myslím Urban, že to počul, na kazete teda iba v mojom prevedení a že sa mu dopáčil. Vlastne ani jeden z tých dvoch pánov si neužil tie najväčšie chvíle slávy tejto piesne, ak sa nemýlim? No, Jožo bol, v Kolme bol práve, takže on sa to dozvedal až potom. Ale z toho pramenia jeho taká trošku, nie že by nemal rád tú pesničku, ale nenád sa k tomu vracia, lebo mu to vracia spomienky práve na tieto jasné nešťastné. Ale myslím si, že mnohí s touto piesňou majú spojené iba príjemné okamihy. Koľko lások vzniklo na Slovensku vďaka pesničkám aj tvojim, aj Filanovým, aj vďaka tejto piesni, tak si to zopakujme. Voda, čo ma drží nad vodou.